Ahojte moji milí, dnes si vás chcem zobrať so sebou do kostola Dominus Flevit, tu v Jeruzaleme. Vysoko na Olivovej hore stojí kostol Dominus Flevit ako tichá slza na tvári Jeruzalema. Označuje posvätný okamih, keď Kristus, pohľadom zachytávajúci osud mesta, zaplakal nad jeho budúcim zničením. Navrhnutý v 50. rokoch 20. storočia architektom Antoniom Barlučím, jeho jemný tvar v podobe slzy stelesňuje bolesť božského milosrdenstva. Nádherný kamenný svedok zármutku. Pod jeho základmi sa nachádzajú pozostatky byzantského kostola zo 7. storočia, kde sa čas vrstvil modlitbou nad modlitbou. Archeologické výskumy odkryli hroby, mozaiky a relikvie z byzantského a rímskeho obdobia, šepotajúce o generáciách, ktoré považovali toto miesto za posvätné už dávno pred nami. Cez jeho oblúkové okná sa otvára panoráma starého mesta, Chrámová hora, skalný dom a starobilé mestské hradby žiariace na slnku. Tento pohľad často putuje domov na pohľadniciach, no žiadny obraz nedokáže zachytiť ticho, ktoré padá na srdce, keď tu človek stojí. Z tohto posvätného vyhliadkového miesta mnohí vznášajú modlitbu za pokoj Jeruzalema, tak ako kedysi Ježiš. Tu možno ticho premýšľať o prísľube jeho návratu, keď každá slza bude zotrená a mesto zármutku sa zmení na mesto pokoja. A na mieste, kde Kristove slzy raz padli, sa jeho bolesť zrkadlí v tej našej. Aj my poznáme váhu túžby, žiaľ z nevrátenej lásky, bolesť zo straty. Napriek tomu je v našom smútku nádej, lebo ako pripomína Žalm 56. vo verši 8, všetky moje slzy si zhromaždil vo svojej nádobe. Každá slza je zapamätaná, každý zármutok držaný v jemných rukách Boha, až kým sa nezmení na milosť.